Budeme potrebovať citrón, cestnak, čierne korenie, soľ, avokádo, ktoré je už mäkšie, nožík, lyžičku, podložku, misku a vidličku. Najprv avokádo rozpolíme a vyberieme kôstku. Vezmeme si malú lyžičku a oddelíme dužinu od šupky. Keď sme všetku dužinu už vybrali, rozpúčime ju vidličkou. Robíme to dovtedy, kým avokádo nezíska krémovú konzistenciu. Nátierku podľa chuti osolíme, okoreníme a pridáme taktiež cesnak. Môžete pridať aj nadrobno pokrájanú fialovú cibulu. Teraz budeme potrebovať trochu citrónovej šťavy. Množstvo citrónovej šťavy a tiež korenín môžete upraviť podľa toho, ako vám to chutí. Tieto ingrediencie som tiež pridávala podľa oka a neskôr dochucovala. A takto vyzerá hotová nátierka. Dúfam, že vám bude chutiť rovnako ako nám. A teraz poďme na druhý recept. Budeme potrebovať jahodový džem, biely jogurt, jahodu, mätu na ozdobu, doštičku, cereálie, lyžičku, nožík a misku. Na spodok misky dáme 2-3 lyžičky džemu. Najlepší je samozrejme domáci, a konkrétne tento od Dominikinej babičky. Po džeme nasleduje biely jogurt. Ten jednoducho iba do misky vlejeme. Teraz si vezmeme jahodu, odstraníme zelenú časť a začneme ju krájať. Keď sme s krájaním hotoví, jahody jednoducho položíme na jogurt. Potom nasledujú cereálie a nakoniec misu ozdobíme mätovým lístkom. Je to skvelá pochúťka na raňajky alebo ako snack večer. A teraz nasleduje posledný recept. Budeme potrebovať misu, čokoládu, ale môžete ju vynechať, oriešky, ovsené vločky, džem, malú a veľkú lyžičku. Do misy dáme 10 polievkových lyžíc ovsených vločiek. Teraz pridám domáci jahodový džem. Môžete tiež použiť rozmixované čerstvé alebo sušené ovocie. Džem a ovsené vločky poriadne rozmiešame. Pomocou džemu sa nám vločky trošku aj zlepia. Po džeme nasledujú oriešky, ktoré rozdrvíme v elektrickom mlynčeku. Mix orieškov môžete taktiež nahradiť aj arašídovým maslom. Oriešky, ktoré takmer dosiahli konzistenciu arašídového masla, sypeme do misky.
Všetko poriadne premiešame. Teraz zmes nasypeme na papier na pečenie a formujeme z nich základ tyčiniek. Teraz zmes vložíme do mikrovlnky na 1 až 2 minúty. Posledným krokom bude tyčinky nakrájať, zoberieme si ostrý nôž, nie ako ja, a servírovať. Nepečené domáce muesli tyčinky sú hotové. Dobrú chuť! Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!